Čaute, moje meno je Frox, ja vás vítam u nového videa z hry Minecraft. Viem, zase Minecraft. Zase nový svet. To čo, ja som kretén a vždycky omylom vymažem ten svet. No, ale sľubujem, že teraz už nebudem vymazávať. Tak je to zase prvý diel. No a klasicky naťažíme drevo. Zas. No viem, bude to krúte, no. Neviem, dlho som si nepozeral, aký je ohlas na to minulé video. A viem, že pod Tribe Islandom bolo napísané, že vôbec si to neseká, zrejme irónia, ale sekalo mi to, no viem, ale už by to nemal sekať. A môžete si všimnúť, že mám texture pack. Ak sa vám ľúbi, napíšte sa vám ľúbi, ak nie, že sa vám vráti do klasiky, tak to tam napíšte do komentárov dole. No, ja som točil asi 2 minúty, som ťažil drevo a som zistil, že sa mi to nenahráva, čo bola dosť škoda. Jak tí, čo som predal tieto vpadnuté klády. To je ako dobrá vecička. Zura, tam pôjdeme. A rozhodol som, že budem hrať aj vo screen. No lebo akože zase vás nudiť tým, jak ťažím. A také zaujímavejšie veci, čo by som chcel robiť, by som skôr točil nie také blbosti, ako ťaženie šutru a tak. Chápete ma, čo chcem tým. No, sa chápete, vy diváci ste dobrí. No. Ja že tam boli 3 lajky, no. Ďakujem, vidím, že sa vám Minecraft ľúbil. A dneska to bude 6 minútové video. Mne sa úprimne neste dávať hodinu toto video na YouTube. No, čo to budeme mať akurát. A napíšte povedať do komentárov, aké hry by ste chceli, aby som natáčal. Hoci ako to napíšte, to je fakt jedno. No, ideme si sem crafting. Spravíme si furnesku. Tak, robíme si čárko. Ako to tak ja ľúbim. Tieto dvere sú fakt také, majú v sebe sklo. Ja takže pak sa tak zapáčil, aj look je tu pekný, všetko. No okej. Niečo som si chcel vykraftiť, áno. A tam do rohu. A mením niekedy natočiť toto. Minecraft, minifilm, ktorý ma napadol, scenár už mám napísaný. A budem to točiť možno s nejakým kamarátmi. Ešte uvidím, či ten projekt nezavrhnem. Uvidím. Môj krompáčik. Trošku si to tu zväčšíme. Dajte si ten provizorný baráčik, z ktorého okamžite vypadneme. Len prvú nocu prečkáme. Zatiaľ pôjdem ťažiť wood. Kde tu je čestka? Suka, bliat. A tu. No. A meč. Kde je tá čestka? Ježiš. Je to strašne milý. Tak. Ideme si sem sekeru a mečík. A zôru to je zná.
Ja si so sekerku. No, dobre. Trošku dreva nech máme. Nájdeme kone. Tak napíšte meno, ako by sa mal mal volať náš kôň, ktorý keď určite v tejto sérii budeme mať. To určite, to bez pochyby. Tak napíšte mi to do komentárov. Ďakujem. No. A viem, že toto bolo dosť krátke video, ale ja za to nemôžem. Ďakujem, že ste toto video pozreli. Ak sa vám video ľúbilo, ohodnotíte ho lajkom. V lepšom prípade dajte mi odber. Ja som bol Frox a slúčim sa s vami. Čau!